teraz stojíme pred produktami nemeckej spoločnosti Bionice S GmbH. Je to firma, ktorá vyrába farby a nátery na báze čistého akrylátu, interiérové alebo exteriérové, fasádne alebo strešné. Na Slovensku sú novinkou, a to hlavne preto, lebo obsahujú nanočastice striebra vo veľkosti 11 až 13 nanometrov. Vďaka obsahu týchto nanočastíc sú vysoko odolné a dlhodobo trvácne proti plesňam a baktériám, ako v interiéri, tak na fasáde alebo v streche. Sú bez rozpúšťadiel, majú nízku hodnotu prchavých látok, keďže neobsahujú žiadne fungicídy ani rozpúšťadlá, takže plesne likvidujú vyslovene a výlučne prostredníctvom nanočastíc striebra, takže nezaťažujú životné prostredie ani priestor, v ktorom sa tie farby aplikujú, takže sú mimoriadne vhodné pre alergikov, nakoľko celkovo zlepšujú dýchateľnosť a vzduchu z priestorov. Sú vhodné na akýkoľvek povrch, to znamená bežne do izieb, do spálni, do detských izieb, do kuchyň. Niektoré z týchto produktov, Biony Hygienic alebo Biony Nature, sú farby vhodné aj do vlhkého prostredia. Sú odolné voči oderu, odolné voči dezinfekčným prostriedkom, sú vhodné aj pre použitie v hygienicky náročných priestoroch, to znamená buď zdravotnícke zariadenia, nemocnice, ambulancie alebo kuchyne, jedálne, vývarovne, kde sa spracovávajú potraviny, pretože majú schopnosť likvidovať a byť odolné voči baktériám až do výšky 100%. Dokonca voči baktérií zlatého stafylokoka je táto farba odolná a likviduje zlatého stafylokoka až do úrovne 99,9 tisícin, čo je najvyššia úroveň odolnosti voči tejto baktérii spomedzi interiérových farieb. Potom je ešte fasádna farba, fasádny náter Biony Perform. Okrem toho, že rovnako obsahuje nanočastice striebra a je bez rozpúšťadiel, dlhodobo chráni farbu fasády pred UV žiarením, rovnako neuvoľňuje žiadne rozpúšťadlo do ovzdušia a vynikajúco reguluje teplo. To znamená, že interiér priestoru sa neprehrieva. Dokáže eliminovať, dokáže ľudovo povedané odraziť až 93% slnečného tepla. Vďaka obsahu nanočastíc striebra je silno odolný voči usádzaniu machov a rias na povrchu fasády. Tým, že je to nanotechnologický produkt, je silno hydrofóbny. To znamená, že voda sa neudržuje na fasáde alebo v streche, ale je odpadávaná mimo fasády. Zároveň v tom istom čase prepúšťa vodnú paru. Ak hovoríme o rezistencii voči plesňam, je jedinečný produkt, tzv. Biony systém. Je to náterový systém na báze nanotechnológie. Jeho hlavnou výhodou vlastnosťou je to, že je vhodný aj do vysoko vlhkého prostredia. Môže sa aplikovať na plesňami napadnuté miesta, pokiaľ je ometka stabilná, bez nutnosti tieto plesne odstraňovať alebo očisťovať. Nemusia sa tie plesne ani penetrovať. Takže pokiaľ je ometka stabilná, prvá zložka tohto náteru sa aplikuje priamo na to plesnivé miesto, vytvorí tak silné pH prostredie, ktoré plesne nemajú radi, zase ich uzavrie a zničí. Druhá zložka sa aplikuje po 24 hodinách od prvej zložky, je to už potom finálny náter s obsahom spomínaných nanočastíc striebra, pôsobí dlhodobo preventívne proti opätovnému vzniku plesní.